Andyho Warhola. Vyberali sme tie kolekcie tak, že chceli sme proste, aby bolo zastúpené z každého jeho obdobia niečo. To znamená, že jednotlivé etapy tvorby jeho, tak sme zobrali nejaké diela, ale tiež, aby to súviselo aj s našou krajinou nejak, tak sme, tak sme vyberali aj diela, ktoré by mali nejak bližšie aj k našmu človekovi, tak sme zobrali ten motýl. Ja si myslím, že absolútna vodka, tá je našmu človeku veľmi blízka. Toto je zaujímavý exponát, je to košelka, ktorej sa krstili všetci traja súrodenci, čiže Andy, Paul a John Warhola. Všetci sa krstili, je to vlastne košelka, v ktorej boli krstení deti Julie a Andreja Závodského. Koruny mal za jeden obraz, neviem koľko. A tiež aj prinesla také obrazy. No a prinesla obrazy, plný kufor z Ameriky. Všelijaké krajiny, portréty, všetko. No a my sme už to, jak dakedy to bolo, tak sme si to necenili. Dali sme na pôdu, to sa decka jak hráli, všelijaké trúby sme robili, všetko. No a nakoniec sestra vyhodila, išla voda, tak sme čistili pôdu. Tak všetko povyhadzovala. Nikto neznal, že také ceny boli. A všetko s podpisami Andy Warhol, všetko bolo. Ja jak laik na toto obraz, alebo na cilo Andya Warhol hovorím, že nejde koho maľoval, alebo što maľoval. Podľa mene laika. Ale takoj technik, prejти na to, što pomaľovati, že by bolo populárne. A že dosť mal rozum, obertavý, že toto maľoval, što nikto pred ním si nemaľoval. S tým, že bol vynalezavý, že bol šikovný na tiko, što na to prešiel, že aj s technikou. No a to, ak som spomínal, že aby to patrilo aj malo súvislosť s našou krajinou, tak myslím si, že toto má veľkú súvislosť. Keď sme ten obraz vyvesili prvýkrát, tak niektorí konzervatívni mestskí komunisti ničím nevadilo, boli nadšení tou farbou, tým všetkým nevadilo, že má ruku ako pes labu. A він себе вималював, а він так і лисий був, як правда. Він ще нема волосся, он мала. Poznajete, kto to jest? Та он не. Kto? No, не Варгол. Nie, to jest Lenin. Йоу, Ленін, правда же він. Ленін, о, фразу зговозьме. To je jeden z najkrajších, by som povedal, aj najúspešnejších pre divákov, ktorí tu chodia, obrazov. Je to portrét Ingrid Bergmanovej, mníšky. Je to z portfólia, z triptychu. My sme si vybrali tento obraz. Mohli sme si v tom čase, keď nám nadácia ponúkala, vybrať aj iné portréty slávnych žien, ale rozhodli sme sa nie pre Marilyn Monroe, tá je všade, ale rozhodli sme sa predsa len pre Ingrid Bergmanovú. To je ďalšie serigrafie, ďalšie obrazy, ktoré tematicky veľmi súvisia s dlhodobou históriou našej krajiny, takže aj to bolo motivom, že vybrať tie symboly komunistické. Tu, jak v Československu sme mali, tot oznak siadi a zvizdu, to nebylo tiko zlodejů.
A teper to okrali všetko. A pomáhať Západ. Aj lepšie sa nám žilo tu. Znáte, za sociálne. Neznám, či vy znáte v Nemecku, že lepšie. Keď ste z Východného, tak znáte. Ja rozumiem. Ale rozumiete? Že lepšie. Každý má robotu, každý má istotu. Niekto sa niečo... Tu človek, nech strobkový, через nič prespatý u parku na lavky. Nikto ho neokral. A teper sa nedá. Že toto... Teď musí každý na sa dávať pozor. Polícia slabá, neušetrí. Tu vybuchne auto, tam vybuchne a za socializmu toto sa nerobilo. Jeden človek u nás polámal stoličku. A na základe toho sa vykričal na nevinných ľudí.